Na suchom vrchu usporiadali lyžiarský závod v behu na 18 kilometrov o majstrovstvo Slovenska. Štart pretekára Ruska číslo 22, jednoho z favoritov behu. Závod prebiehal za dobrých povetrnostných aj snehových podmienok. Výkony jednotlivých pretekárov boli vynikajúce. Podľa očakávania zvíťazil Rusko zo Starého Smokovca v čase 1 hodina 2 minúty 46 sekúnd.